Pekne pozdravujem, v tomto videu by som vám chcel predstaviť tento milý malý doplnok do kuchyne, ktorý slúži ako minútnik pri príprave jedál. Výhodou tohto jednoduchého lacného minútnika je hlavne to, že sa nemusíme bať ho chytiť v mokrých, špinavých alebo ináč alebo masných rukách, keďže je voči týmto veciam odolný. Je nastaviteľný plynulo od 1 minúty až po 55 minút jednoduchým otočením mačičky. Počas odpočítavania času tento minútnik nahlas tiká, aby sme vedeli, že čas ešte plynie po uplynutí doby, ktorú sme nastavili. Týkanie prestane. Je vyhotovený z plastu, je veľmi ľahký, ako som hovoril, odolný, ponúkame ho vo viacerých farebných variantách, takže si môžete zvoliť tú, ktorá vám pasuje do vašej kuchyne.